Takže ahojte, vítam vás pri treťom podcaste, kým som sa našla. V prvom podcaste som vám hovorila, prečo som napísala knihu, kým som sa našla. V druhom som hovorila o sebavedomí a v tomto treťom by som vám niečo chcela povedať o tom, ako som vlastne celý život hanbila a ako som vlastne celý život žila v úzkosti. Najlepšie tu by som rada povedala, že musím hovoriť, chcem hovoriť vo všeobecnosti, pokiaľ tá kniha ešte nie je vydaná, čo dúfam, že za nejaké 2, maximálne 3 týždne bude a potom sa už môžeme baviť konkrétne, potom už môžeme hovoriť konkrétne o tých situáciách, čo sa mi stali, ale teraz tu chcem hovoriť ešte vo všeobecnosti, aby som vám vlastne to všetko neprezradila hneď dopredu. Takže tak, čo sa týka hanby, ktorú som prežívala celý život, tak ono to bolo nesmierne náročné držať všetko v sebe, pretože som sa hanbila v podstate za veci, ktoré som absolútne ja nemohla. Až teraz to viem, že som za to nemohla. A hanbila som sa celý život za celé moje detstvo, za ľudí, ktorí v ňom boli. A teda nebolo to moc príjemné, pretože už ako dieťa, keď som bola s bratom, tak sa nám veľa ľudí vysmievalo, bolo to ťažké cítiť tie pohľady detí, či v škole, či na zastávke, tie šuškanice medzi deckami, keď som ešte len prišla do miestnosti. Takže som sa hanbila a tá hanba tú hanbu som mala až do dospelosti. A myslím si, že pretože sa mi to stalo v tom detstve, tak ako dieťa som si to tak hovorila, že o tomto živote nebudem hovoriť, pretože je to trápne, čo sa mi stalo, a tak to aj bolo vlastne, tak som o tom vôbec nehovorila. A minule sa ma tiež aj pýtal muž, lebo však on čítal knihu, že prečo som mu prosím niektoré veci nepovedala, že veď som jeho žena, že som mu to mohla povedať, ale tu ide o to, že ja som ozaj ani teraz do spolosti nevravila o tých veciach, čo sa mi stali v detstve kvôli tej hanbe preto, lebo som sa proste bála, že čo si ten dotyčný o mne pomyslí, aj keď je to síce môj muž, tak jednoducho ja som ten môj život do nejakých 20 rokov, ako keby som ani nežila, som ho úplne vytiesnila z môjho života. Jednoducho tie situácie, ktoré tam boli, som mala len v sebe a nechcela som o tom jednoducho v žiadnom prípade rozprávať, a to by som povedala, že to je akože veľká chyba, pretože najviac mi pomohlo to, keď som to v podstate dala na ten papier, tak to som ani nečakala, že by sa mi až tak uľavilo. A vlastne tam som našla to odpustenie, hlavne všetkým tým ľuďom, ktorí tam boli. A to mi jednoducho pomohlo to dostať von. Takže to by som rada povedala aj vám, že ak niečo držíte v sebe a nechcete o tom hovoriť, tak nemyslím si, že je to tá správna cesta. Nemusíte hneď písať knihy a podcasty riešiť, ale aspoň to povedať nejakým svojim najbližším ľuďom a potom uvidíte, že sa vám jednoducho uľaví, pretože mne sa uľavilo fakt, že neskutočne. Úplne takú úľavu, čo cítim teraz, tak je to neuveriteľné, a hlavne som pochopila, že ja sa jednoducho nemám za čo hanbiť, že ja som nerobila nič zlé, keď som bola dieťa, a to, že sa mi niečo stalo, tak proste nemôžem za to ja. Takže sú ľudia, ktorí sú zlí napríklad, ktorí sa nestarajú o deti, ktorí chlastajú po krčmách a tí sa napríklad nehanbia. A ja som nedokázala hovoriť o detstve s nikým vlastne, ale ja si myslím, že to spramenilo hlavne z toho, že v tom detstve sa nám proste fakt, že veľa ľudí vysmievalo, a ja mám pocit, že to potom prišlo aj už keď som bola dospelá alebo staršia, lebo keď som aj napríklad ako 17-ročná niekomu dospelému 50-ročnému, povedala niečo zo svojho života, tak hneď som videla ten pohľad, hneď som videla, ak si ma niekde zaškatulkoval, že dobre dievčinka, tak ty si z takej rodiny a z takej, tak Boh vie, čo si zač. A myslím si, že nie je tá spoločnosť tak správne nastavená na toto, lebo toto sa deje bežne. A aj minulo sa mi stalo, že mi jedna známa hovorila o svojom synovi, ktorý začal chodiť s takou jednou nejakou dievčinkou, a hneď mi aj povedala na ňu, že ona by bola najradšej, keby sa rozišli, lebo že tá dievčina, akože jej rodičia sa rozviedli a že akože mala z toho také úzkosti a depresie, a že by nebola rada, keby ten syn s touto dievkou pokračoval. A to presne som hneď, že super, že len za to, že mala nejakú úzkosť, tak teraz hneď už musí byť na neviem kde odhodená na druhej strane, a takto som mala pocit, že
aj voči mne sa takto správajú ľudia dospelí a neviem, či si to uvedomujú niektorí ľudia, že takto by sa správať nemalo, lebo veď ja som kadejaká, tiež nie som dokonalá, ale ja hneď, keď mi niekto začne o niekom niečo rozprávať, tak hneď ani nepočúvam, proste absolútne to nepočúvam, pretože ma to nezaujíma v prvom rade, ja tu nebudem o iných ľuďoch a neviem ani ako to je. A to, že má niekto úzkosť, alebo to, že je z takej a z takej rodiny, tak to neznamená hneď, že ten človek musí byť zlý. A toto sa mi jednoducho dialo, aj keď som bola staršia, takže asi preto som sa proste, tú hanbu som skrývala proste v sebe. A takto to proste bolo stále. A myslím si, že aj preto som mala, teraz to už viem, že som mala v podstate celý život úzkosť, aj keď som si myslela, že ju nemám. A som to hovorila, že som v strese, to akože to som s tým bola pomerne známa medzi mojimi kamošmi, že áno, si sa však ty iba stresuješ. Áno, lebo som sa tým aj prezentovala, lebo ja som ozaj ten stres reálne aj celé dny mala, hej. Som si myslela, že to je normálne, alebo teda som to tak hovorila, že na základe toho, čo som zažila, tak je proste normálne, že mám stres, že proste tam mám nejaké traumy alebo niečo a že je normálne, že mám stres, ale nie je to normálne a vôbec nie je normálne, keď sa človek budí s pocitom, že mi ide rozdrapiť hruď a že teraz sa tu trasiem kvôli ani neviem čomu, proste kvôli banálnej veci. Som sa dokázala tak vystresovať, že mi jednoducho potom bolo zle a to by som chcela povedať aj vám, že ak vy niečo takéto pociťujete, tak jednoducho to nie je ani hanba povedať to nahlas. Fakt to nie je hanba, lebo vždy sa s tým dá niečo robiť a keď to niekomu poviete, tak buď sa vám iba uľaví, alebo keby to nie je aj kamarát, tak dá sa nájsť odborná pomoc. A vždy, myslím si teda, že určite sa tomu uľaví a hlavne by som chcela povedať to, že ak máte tú úzkosť alebo takéto nejaké zlé myšlienky a stavy, tak vedzte, že v tom nie ste sami, pretože ako hovorím, ja som túto úzkosť mala stále, celý život v podstate lebo teraz keď tú úzkosť nemám, tak je to úplne parádny pocit a to by som teda chcela povedať vám, že určite s tým niečo robte, ak sa nejako zle cítite alebo niečo, lebo ja si myslím už teraz, že úplne zo všetkého sa dostala aj ja, zo všetkých tých vecí, tak sa dokáže dostať každý podľa mňa. A aj tým, že som vyrastala v takej rodine, kde napríklad moja starka nehovorila vždy pravdu a už len tým, že o nás sa rozprávalo po celej prievidzi, by som povedala, alebo teda aspoň ja som mala taký pocit, že sa o nás klebetí a ona do toho, keď rozprávala tie polopravdy, tak proste po mne to strašne stopu zanechalo. A to proste bolo tak, že preto som sa ja za ten celý život, za svoj život hanbila, ale teraz už viem, že nemala som sa proste za čo hanbiť. Takže veď potom sa to dočítate v tej knihe, že čo sa mi tam teda zmenilo lebo sú fakt kadejaké aj dýchacie cvičenia alebo kadejaké veci sú na to. Mne napríklad pomáhajú teda tie meditácie, tu sa tam tiež dočítate sa tam veci, ktoré robím, aby som už tú úzkosť nemala. Ale myslím si, že o tejto úzkosti by sa malo viacej rozprávať, lebo to zase nemôžem povedať, že čo, ako tam presne bolo, ale mám s tým akože dosť skúsenosť, že v našej rodine možno keby sa rieši úzkosť a depresia, tak sa nestanú niektoré hrozné veci, čo sa stali. Takže je mi to dosť blízke a preto si myslím, že v dnešnej dobe má aj veľmi veľa ľudí tú úzkosť, ale o tom proste nehovorí a tvári sa navonok, že je všetko v poriadku a takisto som sa tvárila aj ja. A myslím si, že je to aj tým, že je teraz spoločnosť strašne tak nastavená, že je na nás, ako keby na tých mladých ľudí, alebo vo všeobecnosti na nás tak veľa toho všetkého, preto ja absolútne nepozerám ani správy, ani telku a absolútne nič ma nezaujíma, čo sa deje v tomto svete, lebo viem, že to proste nezmení, nebavím sa ani o politike radšej, lebo by ma z toho asi len porazilo. A snažím sa jednoducho na to nemyslieť a hovoriť si, lebo myšlienky majú teda veľmi veľa čo robiť a to sa tam tiež potom teda dočítate, ale myšlienky sú jednoducho zaujímavá vec a na to, na čo myslíme, tak to rastie. A raz, keď sa budem iba strachovať a báť, tak to proste aj tak bude a nebude sa mi žiť dobre.
takže ja sa teraz nastavujem tak, že všetko bude super. A aj napríklad, aj keď niečo nie je super, alebo keď nie je taký dobrý deň, tak si poviem, že proste stále sa len učím, keď sa niečo stane zle, stále sa proste len učím. Nepadám, len sa proste učím a rastie mi tá sila. Ale viem napríklad, že aj maminky, keď sú na materskej, a na mňa to bolo tiež extrémne náročné to materstvo. Na niektorí ľudia to tak ľahšie zvládajú, ale ja hovorím, že to obdobie, keď som bola s mladšou dcerou na materskej, tak to bolo jedno z mojich úplne že najhorších období, čo potom, keď si prečítate knihu, tak si poviete, že čo, že však to, už to, čo som všetko zažila, tak to malo byť asi horšie, ale pre mňa to horšie nebolo, pre mňa bolo to materstvo extrémne náročné a ja som proste taký človek, ktorý nemá rád stereotyp, neznášam to. Do toho, keď máte náročné dieťa a hlavne spoločnosť je tak teraz nastavená, že tieto matky musia mať všetko dokonale spravené, najlepšie dieťa vychované už v roku, dobre, že aby nevedelo abecedu a najlepšie aj po anglicky a nedaj Bože, keď to náhodou to ročné dieťa nevie, tak matka už je nejaká divná, ktorá ho zle vychováva, matka je tá, ktorá ho buď zle oblieka, alebo mu dáva zle jedlo, jednoducho je to. Ja som to teda pocitovala asi na tej materskej veľa toto a myslím si, že sa mamičky zhodneme na tom, že hlavne tie nevyžiadané rady tých starých mám dokážu fakt, že veľmi veľa, akože mňa to akože veľmi bolo, keď mi niekto, nejaká babka 7, keď mala Eliška 7 mesiacov, a ty už ako nekojíš, si mala slabé mlieko, no. Ako, či aké mlieko, nejaké mlieko, sú umelé mlieka, to je jedno, ale proste ja by som povedala, že každý nech si robí čo chce a myslím si, že každá matka robí pre to svoje dieťa čo najlepšie vie robiť, tak to proste robí, ale čo sa týka tej úzkosti, tak ja si myslím, že veľa žien toto pociťuje, že na nich toho extrémne veľa, plus potom sa chodí do roboty a teraz všetko stíhaj ale ja už som sa od toho obremenila, hej, ja už tak vôbec nerozmýšľam, mne je to už úplne teraz jedno, to si čo o mne myslí. Aj keby sa chodí každý deň najesť, alebo keby aj nevarím a dáme si na obed praženicu, tak mi je to úplne jedno, čo si teraz akože ľudia o mne pomyslia. Predtým som taká nebola, samozrejme, že som si to všetko brala osobne, ale preto, ak ma počúvate nejaké maminky na materskej, tak zoberte si to k srdcu, tieto moje slova, že keď nenavaríte jeden deň, tak sa nič nestane. Keď neupracíte obývačku, tak sa nič nestane. Keď dieťa bude pol hodinu, aj dve, jeden deň, lebo vy máte veľa toho, alebo len toho na vás proste veľa pozerať telku, tak sa nič nestane. To dieťa sa nezblázni, neviem, nemusíte sa mu venovať, tá spoločnosť je nastavená, takže tomu dieťaťu najlepšie 24/7 sa venovať. My keď sme boli mali, tak nás posadili z jednou hračkou do pískoviska a boli sme radi, že sme. Takže to chcem povedať, že ten tlak na túto spoločnosť, ten tlak spoločnosti je akože taký, že preto aj veľa ľudí má tieto úzkosti. Teda pokiaľ s tým nezačne vedome robiť a tam potom v tej tretej časti knihy, ktorá už nie je smutná, tá je motivačná, tam sa dočítate, že čo všetko teda robím preto ja, aby som tú úzkosť nemala a už v žiadnom prípade ju ani nechcem mať a dá sa s tým proste veľmi veľa robiť, ale je to všetko len o tom nastavení hlave, je to len o myslení a o myšlienkach a hlavne treba si uvedomiť, že to, čo si pomyslia ostatní, tak to je úplne že jedno, ale ozaj to tak musíte aj brať, lebo ja som to tiež tak bola kedy hovorila, že bože, no mne je jedno, že čo si pomyslí, ale nebolo mi to jedno. To som iba tak povedala, že mi je to jedno, ale hneď ten druhý hlasok v hlave, že pomyslí si ona hento, pomyslí si tamto, že som dneska nevarila, že som to neupratala, no tak som to neurobila a čo teraz akože? Čo sa stane? Budú lacnejšie rožky, ako by povedala moja svokra. Takže chcem povedať iba to, že ak máte tú úzkosť alebo niečo, tak treba o tom rozprávať. Ja som sa to naučila, konečne som pochopila, že proste keď človek dostane vec z tela preč, tak sa najviac uľaví. A chcela povedať aj to, že ak niekto teraz práve bojuje s nejakým zlým obdobím, tak proste fakt verte tomu, že nie ste sami a že jednoducho to prejde. Každé jedno obdobie prejde, ale treba si skúsiť aj nastaviť tak nejako inak tú hlavu, inak mysel, inak rozmýšľať. A fakt si nebrať všetko tak osobne, to je podľa mňa aj prvý krok, lebo ja som si to tiež všetko brala osobne, to čo povedal na mňa, áno, mne je to teraz úplne jedno, ako fakt, ale teraz mi je to ozaj jedno,
kto si čo o mne myslí a kto si čo o mne pomyslí. A život je úplne skvelý, keď proste robím to, čo ja chcem. Nerozmýšľam tu na iných, že čo si pomyslia o mne. Proste žijem tak, ako ja chcem žiť a to je podľa mňa základ. A to by som teda chcela povedať aj vám, ktorí ma počúvate, že vážne z každej jednej úzkosti sa dá dostať, z každej jednej traumy sa dá dostať, len proste musíte chcieť. Takže týmto by som to možno ukončila a ja dúfam, že kniha bude už čím skôr vydaná a potom môžem hovoriť v konkrétnosti, potom sa ma môžete pýtať, že ako som prežívala dané tie chvíle, ktoré tam nie sú moc šťastné. To bude aj zaujímavejšie počúvanie, si myslím, že vám to môžem povedať na príkladoch, ale teraz keď hovorím vo všeobecnosti, tak nie je to až také jednoduché. No ale chcela by som ešte povedať to, že budem teda veľmi rada za to, ak ma budete pozerať na tom Instagrame, sledovať, zdieľať, lajkovať hocčo, lebo ja vážne chcem a vážne verím tomu, že táto kniha jednoducho dá veľkú nádej pre veľmi veľa ľudí. Lenže keď chcem, aby sa dostala čo najviac ľuďom, potrebujem proste podporu, to je úplne kľúčové a vieme, ako to v dnešnej spoločnosti je. Pokiaľ nemá človek známeho alebo neviem čo, tak je to ťažké sa dostať, presadiť sa. Lebo keby som teraz, neviem, dcera nejakej, niekoho známeho a napíšem o tom, ako pes išiel s mačkou na prechádzku, tak verím tomu, že hneď je predaných 1500 kusov a som známa autorka knihy Ako pes išiel na prechádzku, či s mačkou, či ako som to povedala. Takže to chcem povedať iba, že vážne táto podpora na všetko je pre mňa kľúčová, lebo ja verím tomu proste, že táto kniha ozaj môže pomôcť veľmi veľa ľuďom. Vážne veľmi veľa, lebo keď si to prečítajú a zistia, že fakt ako sa dá z tej najväčšej tmy dostať a že vážne sa zo všetkého dá dostať, tak vážne tam je tam to, že chcem dávať tým ľuďom tú nádej a tú silu, aby sa proste nevzdali. Takže ďakujem teda za to, že ste ma asi vypočuli a teda ďakujem aj za nejaký odber, zdieľanie alebo hociakú správu. Mňa poteší úplne, všetko ma poteší, keď mi dá len niekto nejaké srdiečko na fotku alebo niečo, lebo nie je to takto jednoduché z ničoho nič sa chcieť presadiť a predať tu neviem koľko kníh, áno. Takže ďakujem vám teda za podporu a teda dúfam, že ďalší podcast už môže byť o tom, čo bolo v knihe a kľudne môžete aj napísať, že o čom by ste chceli, aby som hovorila, už keď si prečítate tú knihu, že o čom by to bolo, alebo mi môžete dávať kľudne otázky, ja vám budem odpovedať, že vôbec mi to nevadí o tom hovoriť. Celý život som o tom nehovorila, celý život som sa bála to povedať, celý život som sa hanbila, bola v strese, teraz konečne nie som. Teraz som konečne v takom rozpoložení, že práve, že chcem o tom hovoriť a chcem to dostať všetko preč, chcem pomáhať tým ľuďom, chcem proste pomáhať týmto môjim príbehom, pomôcť vážne viacerým ľuďom, takže teda teším sa na ďalšie tie podcasty a vidíme sa. Papi!